už tak 1 hodiny a začínate pak aktivu. Pekné popoludne, šachoví priatelia, aj diváci. Dnes začalo prvé kolo šachového turnaja tu na námestí. Šachoví hráči už sa dvaja prihlásili, takže všetky šachovnice budú obsadené. Napriek tomu na týchto veľkých môžete pokojne trénovať alebo si skúsiť zahrať. Šachoví majstri, ktorí tu sedia, budú hrať celkovo 7 partií alebo 7 kol. Čo bude trvať plus minus asi 1,5 hodiny, teda do takej pol tretej. No a potom o 15. hodine tu bude prebiehať šachová simultánka so súčasnou majsterkou Slovenska, pod ktorej si sadne 14 odvážlivcov, možno aj nejak náhradníci, uvidíme, ako jej to pôjde. Hráči majú nápad obidvaja, to znamená partia celkovo môže trvať 10 minút. Vyhráva ten, kto dá šachmat, alebo ak náhodou teda superovi vyprší čas a na tých digitálnych hodinách to odvádza zvonku. Ale nevadí. Odtiaľ to by si mohol, ale odtiaľ nie, ale dobre. Keď už. Nie len to šachové umenie na šachovnici, ale musíme sledovať aj. A hneď navyše, no tak to všetko. Malé figurky pre mňa. Trošku. Je to a konkrétne táto je, alebo sa volá tej šachovej terminológii. No však, áno, však. Takýto problém mať aj ľudí, podľa mňa. Yeah.
a parky spoznáme nového majstra sveta v šachu, buď sa s ním stane Jan Nepomniachtchi, lebo klíne tá súčasná 10. partia vyzerá, že skončí remízou, majú takú veľmi, veľmi ťažkú koncovku s vežou a strelcom. Bielý tý klíne má pešiaka navyše, ale to presadzovanie bude veľmi ťažké. No a stav zápasu je aktuálne 5-4 práve pre toho Jana Nepomniachtchiho, takže tý klíne musí zabrať, aby vyrovnal a skúsil ešte tento zápas otočiť. Ideálne za jeho prospech, pokiaľ sa chce stať majstrom sveta. Ešte dôležitý oznám skôr pre hráčov turnaja. Prosím, nikam neodkádzajte. Šachu sa nevypadáva ako v tenise. Každý z vás vlastne odobrá 7 partií alebo 7 kôl bude. Takže ak aj náhodou ste prehrali druhú partiu, alebo aj piatu, to je jedno, nikto z vás nevypadáva. Počítaš vlastne na osvej v ďalšom kole vám nového supera, takže každý z vás vlastne odobrá 7 partií. Je vás nefakt počet. To je jeden pauzuje, ale ako odmenu za to vlastne jeden box. To je veľmi príjemné, lebo hneď máte o jeden bod navyše. Ja sa som brač do toho, ja sa stále, to je tam nejakých 12 ťahov to tam možno bolo, ale... Dobre, tak ďakujem ti za partiu. Aha, bola malé figurky, no. Málo času. To